Predstavujeme vám Opel Movano 2.3 CDTI Biturbo 145 koní L4H1 z roku 2019, priestrannú skriňovú dodávku s minimálnym nájazdom len 40 000 km. Pod kapotou pracuje spoľahlivý dieselový motor s výkonom 145 koní, kombinovaný so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou a zadným náhodom, ktorý poskytuje istotu a stabilitu aj pri vyššom zaťažení. Najväčšou prednosťou tohto Movana je skutočne veľký užitkový priestor s presnými rozmermi. Dĺžka 4330 mm, šírka 1740 mm a výška 1790 mm. Vďaka tomu je ideálne na prepravu tovaru, zásobovanie, rozvozy či kompletné sťahovanie. Kabína ponúka 3 miesta na sedenie a vodič ocení komfortnú výbavu. Klimatizácia, nastaviteľné sedadlo s lakťovou opierkou, elektrické okná a zrkadlá, Bluetooth, handsfree či palubný počítač. Praktická dvojlavica pre spolujazdcov a dažďový senzor spríjemnia každú jazdu. Nechýba ani ťažné zariadenie, ktoré rozširuje možnosti využitia. O bezpečnosť sa starajú systémy ABS, ESP, ASR a airbag vodiča. Vozidlo je nehavarované, garážované, so servisnou knihou, po kontrole originality a s platnou technickou a emisnou kontrolou až do marca 2027. Opel Movano. Spoľahlivá skriňová dodávka v top stave s obrovským priestorom pre vaše podnikanie. Viac informácií nájdete na www.maximuslovakia.sk alebo nás kontaktujte ešte dnes.